Ahojte, dnes som si pre vás pripravila jednoduchú básničku s názvom Detko, ktorá je zameraná na rozcvičenie celého tela a viac si o nej povieme po skončení a zacvičení. Detko. Nedaleko pri lese malý domček je, má prízemie poschodie a veľkú strechu na sebe. Má prízemie poschodie a veľkú strechu na sebe. V tom domčeku detko ráno ešte spal, budík mu v tom zapískal. Vstávaj, detko, už je deň. Hodiny odbili krásny sen. Budík zvoní cik, cak, cik, cak, potom ešte tik, tak, tik, tak. Ručičky sa krútia, krútia. Detka vstávať rýchlo nútia. Detko ide na dvor poliať kvietky s vodou. Najprv stonka vykukne, potom kvietok rozkvitne. Slnko svieti, kvietok vyschne, detko vodu zasa nesie. Kvietok znova pekne stáva, tulipán z neho stáva. Pri jazierku na dvore bocian stojí v pozore. Jednu nohu hore má, len druhou sa opiera. Vykročí on rázným krokom, hľadá žabky pod zobákom. Žabka sa na skok pripraví, na špičky sa postaví. Potom zas aj na päty a odskočí do rieky. A takto sa vám, milé deti, končí ráno pri detkovi. Práve ste si pozreli alebo zacvičili spolu so mnou jednoduchú zostavu Detko, ktorá je zameraná práve na to naše správne držanie tela, ktoré sa snažíme korigovať. Je vhodné ju využívať najmä na začiatok vyučovania alebo ako rozcvičku alebo súčasť rozcvičky v rámci telesnej výchovy, taktiež aj hoci kedy počas vyučovania, kedy deti dlhodobo píšu alebo dlhodobo sedia, alebo aj hocikedy doma počas učenia, pozerania televízií a podobne. Teraz si spolu prejdeme jednotlivé cviky, povieme si, na čo sú zamerané, na čo dávame pozor, aké chyby najčastejšie pri nich deti, študenti vykonávajú. Na začiatok si ešte povieme úplne jednoduché pravidlo, ktoré vyplýva zo samotného držania tela. Ak cvičíme s rukami, celý zbytok tela je v základnom postavení. Ak cvičíme s nohami, trúb a ruky máme v základnom postavení. Vždy cvičíme len s jednou časťou alebo s dvoma časťami tela, ostatné sú fixované, napnuté. Prechádzame k prvému cviku a máme základné postavenie tela. Cvik budeme vykonávať rukami, trúb, panva a dolné končatiny sú nehybné a pevné. Cvikom sa snažíme odstrániť a predchádzať zhrbeniu, dať priestor, aby sa hrudník otváral a my sme mohli naplno využívať naše pľúca. Taktiež pracujeme aj so svalmi, fixátormi lopatiek, pretože u mnohých detí sa práve vyskytuje tzv. Scapula alata, čiže odstávajúca lopatka, a týmto cvikom sa ju snažíme ako keby zasunúť dnu a posilniť dané svaly. Prechádzame k druhému cviku. Zase máme spodok tela fixovaný, ruky postupne vzpažujeme a naťahujeme nahor. To natiahnutie nám spôsobí natiahnutie a uvoľnenie svalov chrbta, ramená sú medzi opakovaniami stiahnuté dole. Ďalej vykonávame pomalý hlboký predklon, naťahujeme chrbticu a snažíme sa zväčšiť jej rozsah pohyblivosti, taktiež naťahujeme aj zadné svaly stehna, tzv. hamstringy.
Pomaly sa vrátime späť do základnej polohy a vykonávame cez spaženie kruh hornými končatinami, ktoré potom uvoľníme a dáme pozdĺž tela. Ideme si rozcvičiť oblasť krčnej chrbtice, vykonávame úklony napravo, naľavo, potom predklony a záklony a následne krúženie. Pri starších ľuďoch záklony nevykonávame a krúžime len v prednom oblúku. Ramena celý čas ťaháme nadol. Nasleduje chôdza, počas ktorej zdvíhame kolená až na úroveň bedrových kĺbov so súčasným súhybom horných končatín. Ak by bol problém so samotnou koordináciou, dáme ruky v bok a robíme len pohyb nohami. Nasleduje pomalý hlboký predklon, kolená sú vyrovnané. Ruky spážime a vzpriamime sa približne do 90 stupňov. Máme rovný chrbát, chvíľku v tejto polohe zotrváme a vzpriamime sa. Opakujeme tento pohyb ešte raz. Je zameraný na stabilizáciu a posilnenie, natiahnutie brúšnych, chrbtových svalov, zadných svalov, stehien. Hlava je stále v predĺžení osy chrbtice. Následne ruky spojíme v kruh pred telo a vykonávame len rotáciu trupu bez súhybu dolných končatín. Pri zdvihnutí nohy dávame pozor na zošikmenie pánvy, trénujeme stabilitu a posilňujeme spodnú časť trupu. Pri chôdzi sme pekne vzpriamení, ruky a nohy sa nám nepribližujú. Ďalej nasleduje hlboký drep, kedy dávame pozor, aby celá ploská nohy bola na podlahe, nestávame sa ani na päty, ani na špičky. Neskôr sa vzpriamime, ideme na špičky, kedy stabilizujeme celé telo, ďalej na päty, trénujeme si stabilitu a rovnováhu, spevnenie nôh. Je to aj súčasť cvikov na klenbu nohy, ale tie si ukážeme inokedy a na záver už len rotácia trupu bez rotácie hlavy a hlboký pomalý predklon. Som si vedomá, že v škole pri cvičení s 20 deťmi sa všetkým týmto chybám nedá vyvarovať, ale ak sme rodičia, máme doma deti, môžeme si s nimi dať denne nejakých 10 minút na to správne cvičenie, postupne ich korigovať a oni sa to veľmi skoro naučia a budú to brať už ako samozrejmosť. Ja vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný zbytok dňa.